Pokiaľ neviete, čo s peniazmi, radšej mi ich pošlite na účet, ale určite ich nevyhadzujte za takéto reklamy. Ako nadpis použili predaj, montáž a servis klimatizácií Daikin. Ten nadpis je viac menej nulový, ja by som skôr použil zabitie námietky a to teda v tomto prípade môžu mať, že na klimu je ešte príliš skoro. Ďalej by som zodpovedal otázku, prečo by mali klimu riešiť už práve teraz a prečo sa im to oveľa viacej oplatí. Ďalej by som vytvoril naliehavosť a nedostatok. Povedzme vetou už len posledné 3 voľné termíny v tomto mesiaci. V spodnom nadpise majú napísané len klimatizácie a meno ich firmy. Čo tiež nie je celkom ideálne, dá sa to využiť určite lepšie a tiež by som tu použil naliehavosť a vytvoriť nedostatok. Čiže už len posledné 3 voľné termíny. Ďalej výzva k akcii je úplne nulová. Skôr by som použil niečo ako získať ponuku, musí to byť jednoducho jasná výzva k akcii. Ako vizuál reklamy by som určite nepoužil tohto zlatého psa, pretože predávate, montujete a servisujete klimatizácie. Radšej by som použil niektorý z týchto 3 námetov, pretože obsahuje všetko, čo sme si doteraz vysvetlili. Ak by ste chceli aj vy takýto audit vašej reklamy, napíšte mi do komentára reklama.